Vítam vás pri sledovaní prvej a poslednej časti slovenskej hernej relácie Login. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo vás dnes čaká. Kocky. Všade samé kocky. V dnešnom svete tak graficky prepracovaných hier sa na trhu presadila aj hra, ktorá žije z tejto kvázi nedokonalosti. Ale počkať, veď tie kocky sú tam naschvál. Ide o hru Minecraft, kde nie je jednoduchý len dej, ale aj grafická stránka. Viac sa dozviete v recenzii, ktorá nasleduje práve teraz. Takže Minecraft. V hre nenájdete nič s okrúhlym tvarom. Pripravte sa teda na to, že všetko, čoho sa dotknete, do čoho budete rýpať a s čím budete pracovať, bude mať hranaté tvary. Môže sa to zdať nudné a zastaralé, ale práve na tomto si hra získala úspech miliónov ľudí po celom svete. Po PC verzii prišla na rad aj verzia pre hernú konzolu od Microsoftu, Xbox 360 a pozrime sa, ďalšie milióny fanúšikov. Krajina bola takmer pred zánikom. Poďme trochu do histórie. Hra vyšla 17. mája 2009 a vyrobil ju skromný človek menom Marcus Persson. Hra ponúka 4 herné módy: Survival, Creative, Hardcore a Adventure. Dej hry je jednoduchý. Čo vás na hre zaujíme najviac, bude asi nekonečný svet vo vašich rukách. Obmedzenie je v podstate len výškové a hĺbkové, a to aj také veľké, že len málo kedy sa prekopete na úplné dno herného sveta. Ďalším plusom je multiplayer, na ktorom si hra rovnako zakladá svoj úspech. Nie je nič lepšie, ako sa v piatok večer pohodlne rozvaliť vo svojom kresle s čajom v ruke a vychutnať si behanie po svete s kamarátmi. No a na záver neobmedzené možnosti budovania. V hre môžete postaviť čokoľvek, čo vás napadne, a teda rozvíjate svoju fantáziu. Medzi mínusy sme nezaradili nič prevratné, len občasné chyby v hre. Od nás odchádza s hodnotením 96%. Poďme sa teda pozrieť na jednu úžasnú stavbu, ktorá vznikla práve v tejto hre.
Naša relácia nie je len o hrách, novinkách a o tituloch od 18 rokov, ale je aj o tom, ako správne hrať počítačové hry. Vo všeobecnosti platí, že všetkého veľa škodí. A ja ako moderátor tejto relácie hovorím, sedte rovno, hrajte len pár hodín denne a predovšetkým nájdite si ženu, alebo muža, ak ste žena, alebo no, však viete. Ale poďme sa pozrieť, čo na to náhodný okolo idúci. Myslíte si, že majú hry negatívny vplyv na vývoj detí? Tak to určite áno, pretože v dnešnej dobe sa mladiství namiesto stretávania s kamarátmi venujú radšej počítačovým hrám a takto, takže si myslím osobne, že určite majú veľa negatívnych vplyvov. A aký ste boli vy, keď ste boli dieťa? Holdovali ste počítačovým hrám? Bohužiaľ, musím sa priznať, že áno, bol som veľmi veľký gamer. A gambler? Gamblerom som až teraz, ale o tom nechcem o tom hovoriť. Myslíte si, že majú hry negatívny vplyv na vývoj mládeží a detí? Ja si myslím, že tu sú všetko lži. Sám som bol hráč a teraz nemám žiadne problémy s tým, so svojím životom. Som úplne spokojný so sebou aj s svojím životom. Áno. Ďakujem vám za odpoveď. Takže tému dnešného dielu zakončíme slovami: hrajte zodpovedne, hrajte len pár hodín denne a nezabúdajte na reálny život. Vaši priatelia a kamaráti vás potrebujú doma. V noci zo stredy na štvrtok Sony konečne oficiálne predstavilo nástupcu súčasnej konzoly, a to PlayStation 4. Dozvedeli sme sa mnoho zaujímavých informácií, videli sme videá, gameplaye naživo, niektoré nové funkcie a vývojári nezabudli načrtnúť svoje plány do budúcnosti. Ohľadom technických špecifikácií sa potvrdila väčšina dohadov. Od kapotov bude 8 GB GDDR5 ramka. Konštruktéri PlayStation 4 zvolili cestu menšieho odporu a vyššej logiky a tentokrát sa rozhodli, že umožnia herným vývojárom vyvíjať hry na platformu PlayStation s ľahkosťou. Prešlo sa na tzv. x86 CPU architektúru, teda viac menej na niečo podobné Xboxu alebo bežnému PC. First time, the new controller. And here it is, the DualShock 4. Zásadných zmien sa dočkal aj ovládač. Ten sa mal meniť už pri uvedení PlayStation 3, ale hnev konzervatívnych fanúšikov by asi Sony nerozchodilo, preto pri vývoji DualShocku 4 zvolili odlišný prístup. Pridali nové funkcie, pričom charakteristický tvar ostal zachovaný. Zásadnými zmenami sú absencia tlačidiel Start a Select, pridanie touchpadu, mikrofónu, jacku pre slúchadla, tlačidla Share, zmena identifikačných diodiek na svetelný pruh a zmena analógov. Podľa tvorcov konzoly je cieľom, aby každá hra na PlayStation 4 bola hrateľná aj na Vite, pričom PlayStation 4 je server a Vita je klient. Cez Wi-Fi s nízkou latenciou pomocou nových technológií sa vývojárom podarilo dosiahnuť uspokojivých výsledkov. Takých, že hra sa dá v ktoromkoľvek bode okamžite pozastaviť a presunúť na Vitu, kde sa v nej dá pekne pokračovať. Čo sa hier týka, tak prvou potvrdenou hrou je Knack. Hra je zameraná skôr na mladšieho hráča a bolo to len také malé predjedlo na začiatok. Ďalšia potvrdená hra je skutočne pecka. Guerrilla Games na pódiu odprezentovali živý gameplay nového Killzone Shadow Fall. Nevieme prakticky nič o príbehu, no skôr sme sa kochali samotným gameplayom, ktorý bol hneď po dohraní nahraný na Facebook pomocou už spomínaného share tlačidla. Na pódiu sa objavili aj zástupcovia vydavateľov ako Ubisoft, ktorý ukázal gameplay na Watch Dogs, alebo Capcom, ktorý nám predstavil nový engine Pantarei. Prekvapením bolo aj vystúpenie Blizzardu, ktorý oznámil príchod Diabla 3 na PlayStation. Thank you. Na záver konferencie sme čakali aspoň po odhalenie nového dizajnu konzoly, no nedočkali sme sa. Rovnako tak sme sa nedočkali ani ceny a ani presnejšieho dátumu vydania, ku ktorému Sony uviedla len letné prázdniny 2013. Čakáme teda na E3.